sind hier zum ersten Mal Europatag Banská Bystrica mit vielen anderen Botschaften. Und es ist genau die Idee, zu zeigen, wie vielfältig Europa ist, wie wir zusammenarbeiten, wie wir wunderbar harmonieren können. Wir haben alle unsere eigenen Länder, aber wir können in der Europäischen Union sehr gut zusammenarbeiten und das ist sehr gut. Und hier die Fuggerstadt zeigt auch, dass Kooperation über die Grenzen sehr wichtig ist. Európsku úniu vnímam veľmi pozitívne, keďže ako športovec som veľa cestoval a vďaka Schengenu, vďaka tomu, že sme nemuseli na každých hraniciach stáť, bolo cestovanie oveľa jednoduchšie. Takisto sústredenia v Taliansku, v Rakúsku, to všetko sme vnímali už pomaly ako domáce sústredenia. Takisto ako cestovanie, tak aj roaming, platenie eurom, to všetko nám v podstate veľmi zjednodušilo život. Najlepšie na tom, že sme v Európskej únii, sú tie možnosti, ktoré existujú pre študentov, ako som napríklad ja. Sú to možnosti napríklad vycestovať do zahraničia, do rôznych krajín, vďaka programu Erasmus+. Ako mne sa podarilo nedávno s mojou školou, kde sme vycestovali do Prahy na dvojtýždňový kurz o kybernetickej bezpečnosti. Vďaka Európskej únii, fondom, napríklad naša škola, Stredná priemyselná škola Jozefa Murgaša, sa zrekonštruovala. Určite to pre mňa znamená slobodu, nejakú slobodu slova, prejavu, možnosť vyjadriť svoj názor, prejaviť svoju vlastnú vôľu a zvoliť si to, čo je pre mňa najdôležitejšie. Pre mňa je to veľmi osobné, pretože ja som ako trojročná na tomto Banskobystrickom námestí štrngala kľúčikmi ocinovi na pleciach a vlastne bol to taký boj za slobodu, za demokraciu a moji rodičia nemohli cestovať. Veľmi potom túžili a vlastne ja som si splnila tie sny, mohla som precestovať celý svet a s radosťou som sa vrátila na Slovensko, mám veľmi rada Slovensko a veľmi si zároveň aj vážim, že sme v Európskej únii a že máme túto možnosť cestovať a požívať tú slobodu. Prvé, čo tak napadne pri mňa, keďže počujem táto Európska únia, neviem, taká sloboda asi, identity a také. Som pochádza z Ruska a tam je to je tak zabranené, obmedzené, viac vecí. A nemôžem vyraziť seba, ako môžem vyraziť seba v Európskej únii.